chcela som predsa len našiel niekoho iného. Čo robíš, ešte on drink? Máš tamhle točiť. Zavadí. Našiel iného. Kto? Kto si našiel iného? No Vaňa, nie? Si našla inú Vaničku alebo... Kým sme sa ešte akože ne? Ešte sme boli to ísť. Kým ste sa ešte zmestili? Ožrali sexista. Vanu. A Vana ožrala.